Čaute, to je Devioci hrajú a dneska vítam u môjho prvého videa z tejto hry. A bude to asi akurát aj jediná hra, ktorú si vlastne budeme hrať. Tak som sa osobne rozhodol, tak a dneska si tam hráme len tak pre srandu, len tak proti takým botíkom, že si dáme takú menšiu hru, bude to aspoň také niečo zábavné. A bude to aj zároveň aj zaujímavé. Mimochodom ešte mikrofón je potom nastavený do svojou kvalitou kvôli tomu, že mám nastavený aj iný druh, no a no, môžem sa na čo tešiť. Toto som ľudia, toto som nehral dlho, len toľko poviem. Takže ja možno budem hneď na začiatku aj umierať. Uvidíme, jak to bude. Si nasadím len jedno slúchatko, aby som vlastne vás dostatočne dobre aj s vami si rozumel a počul vás dosť dobre. Mal som si kúpiť aspoň nejaké to základné vybavenie. Čo sa deje s myškou, to nechápem, lebo trošku sa mi zdá, aké by sa mi on ďala, takže no možno aj doväčšíme to, no nevieme to ani my sami. Miss Fortuna teraz pôjde po mne. Do takýchto akcií sa nebudem púšťať, aj keď je to len proti botom, ale ja som proste 16 level a nehral som to už 4 mesiace. Shit. Využijeme masterové schopnosti healovania. Takže to bude o niečo lepšie. Počkáme si na jeho prvý kvečkový útok a potom by sme v podstate mohli nejaký ten už útok na ňu mali spraviť. A môžeme ísť teraz vlastne už pomaly aj na turetu. No do prdele. Proste tureta. Nikdy nepochopíte, po kom ide. Vardu máme. A postupne si teda začneme dávať asi do schopnosti útoku. Ja sa tam aspoň rýchlo portnem. Poď. Jak to skúša proste na mňa, ale vedia, ja to na teba skúsim, neboj sa, len poď. Skús to. Pekne. Bod nám vlastne teraz dal prvý kill, som čakal, že ho budem mať ja. Ale bohužiaľ už to tak nejde, jak to chodievalo. Už nie som tak odolný v tejto hre. A nemám také schopnosti a preto sa radšej utiahnem. S 30 HP by som to vážne, ale vážne nechcel skúšať. Ja len si len práve, že aj na jedno slúchatko, doma môžem povedať, lebo aby som vlastne počul aj sám seba, čo vyprávam, alebo očividne to vyprávam sa blbosti, a keď mám niečo povedať poriadne, tak sa to nestane.
Ale len tak na začiatok vám chcem povedať, že vlastne budem sa skúsiť nejako patrne dostávať do schopností, aby som neskôr vlastne mohol mať silnejšie útoky a nejako to lepšie zvládať. Tak. Môžeme sa vrátiť späť, kúpime si vlastne na kritikálne hity si kúpime, aby sme momentálne mohli mať ešte niečo z toho našetrené a teoreticky, aby sme za čo skoro mohli mať už aj samozrejme nákup. Náš prvý nákup, ktorý by svedčil vlastne o tom, že začneme hrať poriadne konečne, no a vidíme, že máme v podstate všetci traja to isté. Takisto jak botový atak. On má proste tiež 10 damage a tak 10 damage a tak po 2 krát má 12 speed a tak, ale proste mne sa to nám stará určite, že hodí, lebo ja skôr od tých botov stávam do útoku a nie do tej obrany, no. Lebo sa chcem proste čo najmenej s nimi zaoberať. Áno, proste takto sa to nejak robí. Ja keby som chcel, ešte som tam mohol použiť aj vlastne túto Ečkovú schopnosť, že vlastne bude mať silnejší nôž a... Ale bohate sa už radšej stiahnem, lebo takisto na tom veľa healthami nie som. Náhodou, ak by som dostal aspoň jednu ránu od turety, tak by som mohol teoreticky dosť špatne skončí a máme tu Miss Fortune. Poď. Preto tu si mám už nachystaný flash náhodou, ak by ho bolo potrebné použiť. Vlastne to môžem použiť na 100 manu, ale to by mi vlastne v podstate už minulo celú manu, ale postupne to potom vlastne neskôr môžeme vyskúšať, lenže samozrejme teraz ešte nemám na to toľko. Možno by som mohol ísť do jungle, aj keď nie som jungler, ale niečo si tam aspoň teda našetriť. 100 many potrebujem, 200 many, aby som mohol zahájiť môj klasický útok. Poď. 200, super. No poď. Aha, teraz sa... Toto som spravil asi najriskantnejšiu a najblbšiu vec, čo som mohol spraviť. Ale nevadí, pekne sme to tam dali. Sme si ju trošku podali, no. Mám 200, 300 mám v podstate už teraz a ešte potrebujem 250 a môžeme samozrejme už začať rozvíjať moju taktiku. Nejaký ten rýchly port. Miss Fortuneka došla pre svoj druhý výprask. No poď 7 level. To mi malo ublížiť. Tak, ale už fajn. Tak, a nie je na to čas. Hej, už sa to proste vrátilo do svojich starých časov, keď som si tu vyplieskával jak nič. Medzi tým heal.
Vlastne moje prvé ostrie meče už vlastne mám, budem mať tým pádom teraz už hotové. Ale ešte si nejakú tú dobu radšej back. Poď. A ja som vám ozval hneď samozrejme už za severe. Vzdłuż. Zdravím, vítam ťa u Let's Playa na lovko. Cože? Mal som ťa pozvať? Ty hraješ? Tak, to ty možno nevieš, ale trošku tak ako na odreagovanie som si tak trošku hovorím, že išiel zahrať, tak som si ho stiahol. Ak by si teda mal záujem, tak si môžeme dať takú jednu hru proti botom, že si zoberiem Mastera a trošku to vykosíme. Já si třeba vezmu Dariusa, alias Mios. Páni a dámy, tu vidíte druhého človeka už teraz momentálne pomenovaného Black Panthera, to je samozrejme kápo, ktorý som mnou natáča na channel. Takže ja si myslím, že ja túto hru teda nechám takto, ale ja túto hru vypnem a ozvem sa k vám, keď už budeme mať niečo samozrejme s kápom zase.